Vítam vás v CD klube. Mojím dnešným hostom bude veľvyslanec Slovenskej republiky v Spojenom kráľovstve, pán Robert Ondrejčák. A budeme spolu hovoriť o nadchádzajúcej korunovácii britského kráľa Karola III. Spájame sa do Londýna. Dobrý deň, pán veľvyslanec. Som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie na rozhovor o tejto veľkej udalosti. Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja som veľmi rád. Ďakujem. Uh, vy ste prvý slovenský veľvyslanec, ktorý už odozdával poverovacie listiny kráľovi Karolovi III. To znamená, že máte s ním už opakovanú skúsenosť, nie len ako veľvyslanec, ale sprevádzali ste aj pani prezidentku počas pohrebu matky kráľa, kráľovnej Alžbety II. Koľkým v poradí bude král Karol III v tejto monarchii? Tak keď berieme, že tá kvázi moderná britská história sa začala v roku 1066, keď, keď William Dobyvateľ obsadil dnešné územie Anglicka, alebo približne teda dnešné územie Anglicka, a on bol prvým kráľom, od ktorého sa počítajú tí králi, ktorí boli korunovaní v Westminsterskom opáctve. Tak, čiže v priebehu tých 900 rokov, tak král Karol III. je 40. v poradí. Hmm. No ale rekord, asi budeme mať niekoľko rekordov, pretože to rozpetie medzi tým, kedy bola korunovaná jeho matka a ním ubehlo mnoho rokov. To znamená, že kedy sa posledná korunovácia konala a do akej miery možno povedať o zopá rekordoch, ktoré sa spájajú s korunováciou súčasného kráľa. No tak posledná korunovácia, teda pred Karlom III, bola korunovácia jeho matky Alžbety II v roku 1952, čo je z môjho pohľadu veľmi zaujímavé, že aj Veľká Británia, aj celý svet v podstate bol, bol úplne iný vtedy ako, ako je dnes. Len keď sa pozrieme na, na postavenie Veľkej Británie, v 52. to bola ešte stále globálna koloniálna mocnosť, hoci v 1947 už sa stiahli z Indie a teda z Južnej Ázie, ale ešte stále mali rozsiahle teritória napríklad v Afrike alebo v pacifickej oblasti. Čiže uh, celý život Alžbety II v podstate nie v znamení transformácie britského impéria na klasickú európsku uh, mocnosť alebo klasickú európsku veľmoc. No, Veľká Británia je ešte stále veľmi dôležitým štátom, ale, ale uh, samozrejme už nie je koloniálnou, koloniálnou, veľmocou. Uh, král, král, Karol III v podstate čakal veľmi dlhé desať ročia Našťastie teda čakal, lebo jeho matka mala veľmi dlhý a, a veľmi zaujímavý život, ale on už nastúpil na trón v, v situácii, kedy, kedy Británia je, je v úplne inom stave, v úplnej situácii, v úplne inej pozícii ako, ako, ako jeho matka pred, pred viac ako 70 rokmi po druhej svetovej vojne. Uh -huh. Nový král má 74 rokov, ide o najstaršieho kráľa, ktorý nastupuje na trón. Áno, veľmi dlhodobo, či veľmi z dlhodobej perspektívy je to, je to v podstate najstarší, ktorý nastupuje na, na, britský trón. Keď, keď bereme teda posledné stáročia, Samozrejme sa s tým počítalo, vedelo sa dlhodobo, že on bude následníkom trónu, on sa na to pripravoval v podstate celý život, predtým bol samozrejme princom z Walesu, už, už celá jeho profesionálna aj... aj teda rodinná, rodinná história niesla v znamení toho, že raz na, na britský trón nastúpi. A ešte by som možno upriamil pozornosť na to, že on sa nestal hlavou len Veľkej Británie a, a Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska, ale celkovo je hlavou štátu v 15 štátoch. Mm -hmm. e, stále napríklad hlavou štátu Kanady, Austrálie, e, niekoľkých karibských ostrovov Nového Zélandu, e, papuje uh, Novej Ginej, čiže celkovo je to 15 štátov a je veľmi zaujímavé teraz, keď sa človek prechádza v Londýne a sú samozrejme všade vyvesené tie britské vlajky, ale pred Buckinghamským palácom, tam, je, tam sú vyvesené aj vlajky tých štátov, tých ďalších teda 14 štátov, kde Karol III uh, hlavou štátu. Veľmi zaujímavé no a znamená, že... Kráľovná Alžbeta II. nastupovala ako mladučka na trón, čiže vek úplne mladá, tu máme jej syna už v seniornom veku, zároveň ona bola, nastupovala na trón po druhej svetovej vojne v úplne odlišnom kontexte a aj to, ako ste už spomínali, rozloha impéria bola úplne iná ako je dnes, čiže Karol III. nastupuje za kráľa v modernej demokracii britskej. V čom je ten kontext, ktorom on teraz nastupuje a ako bude vnímaný jednak vo Veľkej Británii a zároveň aj v tých krajinách, ktorých bude pokračovať ako hlava štátu? Tak ja mám samozrejme priame skúsenosti pre všetkým z Británie a tu je monarchia veľmi populárna. A uh, uh, Alžbeta II bola, bola veľmi, veľmi populárna vo všetkých sociologických skupinách v podstate uh, britskej spoločnosti uh, a podobne aj, aj nastúpil, alebo kráľ, ktorý v podstate nastúpil po jej smrti, Karol III, je, je tiež populárny a v, drvivá väčšina Britov sa sa vyjadruje za zachovanie, zachovanie monarchie. Samozrejme, takisto ako v každej demokracii aj tu existujú rôzne názory, vrátane teda uh, takí, ktorí, ktorí si to neželajú, ale ja si myslím, že v demokracii je to absolútne prirodzené, ale pre samotnú kráľovskú rodinu a vôbec pre ten konštitú, konštitúčný systém Veľkej Británie je dôležité, že, že uh, väčšina populácie zachovanie monarchie, monarchie podporuje. Um, veľmi odlišné sú samozrejme aj témy, keď, keď už chceme porovnať uh, uh, súčasného kráľa s, s Alžbetou II. Napríklad, napríklad Karol III. pred desaťročiami upozorňoval na, na zmenu klímy, na, na znečistenie, na, environmentál, na environmentálne problémy, že bol jeden naozaj z prvých, ktorý aj, aj globál, na globálnej úrovni hovoril o týchto veciach, kedy to ešte nebolo až také, by som povedal, populárne, ale nebolo to až také... Mainstreamové, a on si aj naďalej zachoval túto tému ako jednu, jednu zo, zo svojich priorít. Uh -huh. A tie očakávania verejnosti, lebo si pamätám, keď sme aj mali spolu rozhovor po jej smrti, že tie očakávania od Karola III. budú, aby udržal Škótsko a tie krajiny, ktoré Commonwealthu... Pokope, že či náhodou tá obava o odchody alebo či nezrastujú nejaké separatistické hnutia, je takéto čosi vo vzduchu alebo niekto vôbec o tomto hovorí v tomto čase, kedy on má byť oficiálne korunovaný. Tak britský král, alebo teda predtým kráľ nás a na verejnosti nevyjadruje o aktuálnych politických otázkach, ani sa uh, nemôže vyjadrovať v podstate podľa, podľa, tradície, čiže nekomentovala ani kráľovná na Alžbeta II, ani teraz kráľ III, nekomentuje uh, ústavnoprávne usporiadanie uh, či už Kócka alebo ďalších entít uh, Spojeného kráľovstva. Uh, oni boli populárni samozrejme aj, aj v Škótsku, nielen v Anglicku, aj v Severnovinsku, aj vo Walese, uh, Ale otvorenie túto otázku uh, oni neriešili. Uh, skôr, uh, keď sa, keď sa rozprávame o, o, o Škótsku, tak, tak uh, tam určitý vplyv mal Brexit a, a v podstate tá vnútropolitická dynamika vo Veľkej Británii, ale, ale samotná zmena, teda na, na kráľovskom tróne. Uh, výrazne neovplyvnila, neovplyvnila, tieto tendencie. A vzťah s vládou, lebo kráľovná Alžbeta II vymenovala premiérku, tá len krátko zostala, Rishi Sunak sa stal zápetí premiérom. Aký má vzťah súčasná vláda k novému monarchovi, respektíve ako hodnotia pozorovatelia vzťah premiéra a kráľa? za tú krátku dobu, ako sú obaja vo funkcii? Tak uh, ak som hovoril, král sa otvorene nevyjadruje k aktuálnym politickým otázkam, dokonca nevyjadruje ani politické preferencie, čo sa týka politických strán, čiže či by preferoval konzervatívcov, alebo Labour, alebo nejakú ďalšiu stranu, čiže vôbec sa k týmto otázkam uh, nevyjadruje. Uh, samozrejme, uh, súčasnú vládu tvoria konzervatívci, Uh, a, a veľmi, veľmi, veľmi výrazná väčšina tejto strany je za zachovanie britskej monarchie. Uh, čo sa týka osobných vzťahov medzi kráľom a britským premiérom, tak k tomu sa neviem, neviem uh, vyjadriť a ja nechcel by som sa nejak veľmi vyjadrovať, ale... ale Opäť to je tá aktuálno-politická otázka uh, a, a to si tá kráľovská rodina alebo kráľovský bor, dvor vo všeobecnosti veľmi stráži, aby, aby jednoducho si zachovali uh, nestrannosť a aby sa neangažovali v jednodennej politike. Ale zo strany vlády je tá, je tá podpora naozaj, že podpora monarchie ako takej uh, naozaj enormná. Uh, či už, či už počas, počas panovania Alžbety II. alebo, alebo súčasného kráľa. Čiže nezaznel ani jeden taký nejaký hlas, ktorý by to nejakým spôsobom spochybnil. No a teraz by som sa už dostal do tej prípravnej fázy. Žije Británia, Londýn už prípravou na korunováciu? A ako sa to prípadne prejavuje, či už v tom verejnom priestore? podobe nejakej výzdoby alebo v médiách, do akej miery a na ktoré aspekty tejto výnimočnej udalosti sa celá spoločnosť pripravuje. Áno, celá Británia, celá Británia, pardon, celá Británia uh, žije tou korunováciou. Uh, keď sa prechádzate po Londýne v širšom centre alebo v úšom centre, tak v podstate všade po tých veľkých bulvároch, po hlavných cestách nájdete uh, britské vlajky, tucty britských vlajok. Uh, ako som hovoril pred Buckinghamským palácom, uh, tam máte aj tie, tie vlajky tých štátov. Uh, ktoré, ktoré tiež uznávajú Karla III. ako svoju hlavu. Čiže, čiže vidno to aj vizuálne, ale vidno to aj, aj v médiách, aj v novinách, aj v politických diskusiách. Je to jednoducho taká veľká udalosť, ktorá sa, ktorá sa nestala naozaj pred 70 rokmi naposledy. Čiže, čiže celá, celá, celé dve, tri generácie v podstate niečo také, skôr tri generácie niečo také nezažili. Očakáva sa, očakajú sa milióny v Londýne piatok a, a v sobotu. Uh, Autority, uh, inštitúcie už, už teraz začali akože management toho davu, ako by som to povedal. Uh, čiže všade v Londýne, uh, teda v centre, vidíte už, už uh, tú infraštruktúru, ktorá je pripravená na, na manažovanie toho obrovského počtu ľudí, uh, čo, čo, sa tu bude nachádzať, uh, nachádzať koncom tohto týždňa. A pred Buckinghamským palácom sa buduje už aj tá reálna infraštruktúra, kde bude koncert a, a, a kde budú ďalšie, ďalšie, uh, ďalšie časti tých, tých oslav. Čiže naozaj my sme boli včera s rodinou, sme sa prechádzali v centre Londýna a, a ja neviem, obchodné domy ponúkajú špeciálne korunovačné, korunovačné predmety, darčeky. Od, od anglických vín až po, až po sety čajov, čiže je to, je to veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé a, a naozaj, žije tým celý Londýn. Je nejaká vec, na ktorú e, Briti čakajú, že ako sa vyvrbí treba, čo sa týka rodiny, či všetci princovia, alebo rodina, ako sa zíde... Že typujú, že či sa čosi udeje alebo nie, alebo všetko je už úplne presne nalinkované a vie sa, ako táto ceremonia bude vyzerať. Tak je to, je to už to sa už dá dopredu vedieť. To je naozaj taká, taká pomerne komplikovaná ceremonia a taká, taká komplikovaná procedúra, že toto sa musí naplánovať pomerne, pomerne dlho dopredu. Čiže. E, od, od takých vecí, že kto kedy prichádza, ako bude sedieť, v ktorom rade bude sedieť, podľa samozrejme kráľovského protokolu, ako budú zahraniční hostia inkorporovaní, v podstate pozvaní zahraniční hostia inkorporovaní do, do, do celého kráľovského protokolu. Čiže je to veľmi, veľmi náročná logistická operácia, na ktorej pracujú tisíce, až, až myslím si, že 10 tisíce ľudí. Takže... takže áno, akože debatovalo sa samozrejme dlhé mesiace, už musím povedať britských médiách, že kto príde, kto bude pozvaný a vôbec aká veľká tá korunovácia bude. Nakoniec sa ukázala, sa ukázalo, že, že, bude menšia ako, ako v prípade korunovácie kráľovny Alžbety II. Čiže, čiže zoznam hostí samozrejme v tomto prípade je veľmi, veľmi zaujímavý, či už pre seriózne médiá alebo pre bulvárne Čiže písalo sa o tom, že na, už o tom naozaj mesiace. Uh -huh. A e, e, skrátka, ale celá komplet rodina e, krá, nového kráľa bude. Čiže jeho bezprostredné príbuzenstvo nikto nejak nepovedal, že buď nepríde, alebo či kráľ náhodou nepovedal, že niekoho si nepraje, aby tam bol. A, ak dobre viem, a, mali by tam byť všetci, áno. Ano. A čo sa týka zahraničných účastníkov, predpokladáte, že keď sa veľakrát hľadá slovo, že diplomatická udalosť roka, asi pre Londýn to bude diplomatická udalosť roka, alebo pohreb bol, čo sa týka počtov zahraničných delegácií, alebo celkovej tej náročnosti, ju prevyšoval. Skúste zo pár takých údajov, aby sme si priblížili, aká veľká táto udalosť bude. Myslím si, že, že čo sa týka logistiky, počtu návštevníkov, počtu zahraničných návštevníkov, ale aj počtu ľudí, ktorí, ktorí sa budú pohybovať po Londýne koncom týždňa, tak je to porovnateľné samozrejme s kráľským pohrebom. Ja, ja, by som to odhadoval aj tak, že bude to aj, aj trošku, trošku väčšie, ale samozrejme tie priestory, ktorú, ktoré sú napríklad vo Westminsterskom opastve, a priori limitujú limitujú počet pozvaných, čiže očakáva sa viac ako 100 hlav štátov, premiérov, kráľov, monarchov z celého sveta, Uh, v podstate britská kráľovská rodina je považovaná za jednu z najstarších a najprestížnejších uh, aj, aj, v globálnom, globálnom aj na globálnej úrovni, čiže naozaj očakáva sa príchod obrovského množstva, alebo obrovského počtu teda uh, zahraničných, zahraničných uh, návštev a zahraničných delegácií. Ja, ja si ani nedokážem pravdopoviac uh, odhadnúť, že, že presne koľko ľudí to bude, lebo vieme približne, že to bude 100 plus, čo a týka premiérov, kráľov, prezidentov a tak ďalej. Ale to už závisí od každého štátu, že, že aká, dlhá, či aká, veľká, pardon, aká veľká delegácia pricestuje, pricestuje v podstate s lídrom. Uh -huh. No a ešte by som sa chcel spýtať, že úloha... Církvi, alebo celkovo toho ceremoniálu, že či bude, či bude v takomto tradičnom, ako boli predchádzajúce korunovácie, respektíve, či tam budú vnesené nejaké prvky modernity do toho, alebo inovácie, zmien. O tom vieme čosi? tak je to klasický cirkevný obrad o vesmínserskom opáctve, a ktorý bude viesť už tradične biskup uh, biskus Canterbury, čo je, čo je najvyšší cirkevný hodnostár anglikánskej, uh, anglikánskej církvy, čo z tohto pohľadu budú zachované tie, tie tradičné, tradičné procedúry, tradičné formy korunovácie. Um, čo sa, týka, čo sa týka hostí, tak tam je to trošku, tá, tá skladba, môžem použiť toto slovo, trošku iná. Budú pozvaní aj komunitní pracovníci, aj lídry rôznych komuní, čiže čiže na, na takéto aspekty verejného života si myslím, že nový král veľmi háklivý, v dobrom zmysle slova, čiže dáva pozor na, na, na takéto detaily. A, a čo sa týka zahraničných návštev, tam, tam budú alebo sú pozvaní, teda alebo boli pozvaní uh, vo formáte 1 plus 1, čiže príde uh, napríklad z Oslovska príde pani prezidentka a jej partner, uh, čiže a toto, toto je pravidlo, ktoré sa aplikuje v prípade každého štátu. A čo sa týka takého ekumenického rozmeru, lebo predsa Británia sa veľmi výrazne zmenila aj čo sa týka náboženskej skladby. Súčasný premiér je pôvodom, jeho rodičia sú z Indie a do akej miery tieto ceremónie zohľadnia aj z náboženskej skladby v samotnej Veľkej Británii. Tak z Británie sa za, za, a môžeme to tak povedať, že počas, počas uh, éry kráľovnej Alžbety II. sa stala multireligiózna, multikultúrna, multilinguálna krajina, čiže žijú tu milióny, uh, milióny uh, ľudí, ktorí, ktorí buď oni, alebo ich rodičia, alebo starí rodičia pochádzajú z rôznych kútov zeme, boli, vrátane teda islamských krajín a islamských štátov. Čiže tento aspekt je samozrejme, zohľadnený, zohľadnený v tom celkom procese, ale samotný akt tej korunovácie vo Westminsterskom opáctve ten bude vedený biskupom z Canterbury. Ale napríklad aj, aj v prípade pohrebu a, a omši po, po pohrebe kráľovnej Alžbety II. tam boli tiež pozvaní lídry tých rôznych náboženských komunít, ktoré tu žijú vo Veľkej Británii. Čiže, čiže naozaj táto krajina je už úplne iná ako pred povedzme 50 rokmi. No, už ste spomenuli, že za Slovenskú republiku príde prezidentka Zuzana Čaputová so svojím partnerom Jurajom Rizmanom. Aká bude vaša rola ako veľvyslanca počas tejto korunovácie? Čo všetko mu, musíte zabezpečiť? Prípadne, ktorých častí sa veľvyslanci, ktorých eh, hlavy štátov zavítajú do Londýna, zúčastňujú na takomto podujatí? Moja úloha, úloha mojich kolegov z veľvyslanstva je v tomto prípade taká podporno-organizačno-protokolárna, čiže pani prezidentka a jej partner, pán Rizman, oni budú tvoriť samozrejme tú samotnú delegáciu alebo špičku tej delegácie. Oni pôjdu aj na samotnú korunováciu, veľvyslanci tam nie sú pozvaní. A podobne aj deň pred korunováciou, čiže piatok po bude bude slavnostná recepcia v Buckinghamskom paláci, tam tiež pôjdu oni dvaja, čiže v tomto bol britský protokol veľmi, veľmi striktný a, a platí to pre, pre každý jeden štát, čiže preto som hovoril, že, že bude to vo formáte 1 plus 1. My sa samozrejme na sa snažíme zabezpečiť celú cestu a celú tú organizačnú podporu, ktorá je v tomto prípade nevyhnutná. Riešime to samozrejme niekoľko mesiacov, týždňov a ako sa to približuje, tak tie prípravy sú intenzívnejšie a intenzívnejšie. A už len taká drobnosť korunu, ktorú dostane, bude tá istá koruna a takisto mu ju dajú na hlavu ako kráľovnej Alžbete II, alebo v tom samotnom akte korunovácie sa zvažuje nejaká modifikácia. Ak dobre viem, tak mala by to byť samozrejme tá istá koruna, ktorú mimochodom môžete vidieť nie v tomto období, ale teda v nekorunovačnom období v Tauvery. Je to tam vystavené aj ďalšie klenoty kráľovské, čiže mala by to byť tá koruna, Takže budeme vidieť aj fotografiu princa Charlesa, ktorého tu na Slovensku sme mali možnosť privítať aj s korunou. No a úplne na záver. Váš osobný vzťah k panovníkovi a zároveň si spomeňme zopár jeho návštev a stretnutí, ktoré doposiaľ mal so Slovenskom a so slovenskými predstaviteľmi ktorí zavítali do jeho krajiny. Ja keď, si, keď sa pýtate mňa, ja som mal to šťastie a, a tú čest sa s ním stretnúť e, už niekoľkokrát, ale ten najosobnejší, ďaleko najosobnejší, e, môžem povedať, že aj obrovský zážitok. Bo to, bolo to bolo odovzdávanie poverovacích listín koncom októbra minulom roku, a kedy sme s manželkou v podstate mali možnosť sa s ním stretnúť v Buckinghamskom paláci medzi šiestimi očami, čiže boli sme tam traja a, a nakoniec z toho bol rozhovor, ktorý, na ktorý nikdy naozaj nezabudnem v živote, ktorý bol aj trošku dlhší, než sa pôvodne protokolárne očakávalo, čiže nakoniec sme tam boli nejakých 20 minút a ten rozhovor bol prekvapivo detailný, zaujímavý a veľmi inšpirujúci. Čiže myslím si, že král je veľmi dobre informovaný o, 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 veciach, ktoré sa, ktoré sa dejú vo svete, je veľmi dobre informovaný aj o samotnom Slovensku samozrejme a, a spomína veľmi pozitívne na, na, svoje návštevy. U nás bol u nás dvakrát, prvýkrát v roku 1991 ešte v bývalom Československu na pozvanie pána prezidenta Havla a potom v Bratislave, čiže v Prahe, v a v Bratislave. A druhýkrát bol v roku 2000, kedy navštívil aj, aj Stredné Slovensko. A tam sa k tej jeho návšteve viaže celkom milá príhoda s tými stromami, s brestami. Uh -huh. Navštívil tam pána profesora ktorý sa zaoberá, zaoberá kultiváciou, kultiváciou týchto stromov. A treba povedať, že tu v Británii už, už tieto stromy miznú kvôli nejakej, nejakej chorobe a tam sa dohodlo, že, že naši odborníci v podstate prinesú do Británie nejaké rezistentné stromy. A, a aj sa tak stalo ináč a, a na, na kráľovskom pozemku v Highgrove sa nachádzajú, nachádzajú tieto slovenské stromy a dokonca naši odborníci tu už aj boli skontrolovať, ako sa im darí a kráľ veľmi veľmi, veľmi, veľmi pozitívne spomínal na, na, na celú túto príhodu a celý tento komplex eh, príhod, takže to bolo, to bolo také milé spestrenie nášho ináč veľmi, veľmi vážneho rozhovoru o vážnych témach. Výborne, ja len dodám, keďže som písal knižku o slovensko-britských vzťahoch, len dve drobnosti. Podobne ako vy, ja mám nezabudnutelný zážitok z toho 91., kedy som vítal princa Charlesa s manželkou princeznou Dianou tu v Bratislave na letisku. No a pán profesor sa volá Pichler a s jeho kolegami práve v, aj v Badinskom pralese, kde za daždivého počasia princ bol, tak z toho viem, že som videl fotografie, pretože princ Charles dostal aj fujaru od nich v stredoslovensku. Takže si myslím, že je to veľmi dobré, že pre ňo Slovensko nie je neznáma krajina, ktorú by nepoznal. Má okrem tých politických štátnických stretnutí aj takéto osobné, ľudské. No a napokon to, že privítal vo Veľkej Británii aj predchádzajúcich prezidentov Andrea Kisku, Zuzanu Čaputovú, že mali stretnutia tam. To znamená, že je veľmi dobre, že Slovensko je aj na jeho mentálnej mape a, a vie, o čom to je, tak si myslím, že účasť Zuzany Čaputovej na korunovácii a to, že ste všetko takto dobre pripravili na diplomatickú udalosť roka, dáva tušiť, že vzťahy medzi našimi krajinami, keďže okolo 140 tisíc Slovákov tam žije, sa aj týmto samotným a k tomu tu žia. Takže ja vám prajem, v týchto náročných posledných hodinách si viem predstaviť, koľko detajlov musíte riešiť ešte veľa šťastia a verme, že celá korunovácia dopadne tak, ako si organizátoria hlavne Karol III predstavuje. Určite, len veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Všetko dobré, dovidenia do Londýna. Dovidenia.